Cvičenie, výživa, fitness, motivácia, zdravý životný štýl, sebarozvoj, rady, tipy a skvelí hostia. Pridaj sa k uzavretej Transform Pro komunite na platforme Hero Hero a urob prvý krok k svojej životnej transformácii. Uži si túto epizódu a nezabudni odoberať tento kanál, nech nezmeškáš ďalšie epizódy. Ahojte, ďakujem, že ste si nás opäť zapli. Dnes tu vítam v našom štúdiu môjho bývalého spolužiaka, veľmi dobrého kamaráta, atleta, športovca. Tak, Miško, vítaj. Ďakujem za pozvanie, ahojte. Pevne verím, že sa ti tu bude páčiť a že sa tu budeš cítiť príjemne. Začnem hneď tak od začiatku, odkedy sme sa my spoznali, a to je na vysokej škole. Takže poďme prejsť na prvú otázku a tým je, čo ti dala škola, prečo si ju vybral a či by si ju vybral znova. Tak v podstate u mňa tie školy, aj výber či strednej, či vysoké, rozhodoval o tom, kde sa mi bude dať najviac športovať. Čiže aj toto zameranie, kondičné trénerstvo, telesná výchova, bolo hlavne z toho hľadiska, že sa mi bude dať podstatne dosť športovať. Vtedy som to mal také dosť rozbehnuté, čo sa športu týkalo, že som tomu odovzdával všetko. Naskytla sa možnosť pretekať aj v Bystrickej Dukle. A to bolo ešte také utvrdenie navyše, že teda chcem mať spravenú aj vysokú školu, zároveň chcem robiť niečo, čo ma baví, nie len v rámci toho športu, ale aj v rámci toho štúdia a nejaká perspektíva potom do budúcna, čo sa aj zamestnania týka. Čiže týmto smerom som sa snažil uberať, ale hlavne to bol ten môj záujem o ten šport, aby som mal čo najviac času na športovanie a prípadne, aby som si ja vedel tie svoje tréningové plány nejako regulovať, porovnávať, vyhodnocovať. Čiže toto bola tá hlavná motivácia. Sponzorom dnešnej epizódy je Adel Davis. Je to slovenský e-shop, ktorý sa špecializuje na vysokokvalitné výživové doplnky. Ich sortiment je starostlivo vyberaný s dôrazom na čistotu a účinnosť produktov. Adel Davis vyniká najmä svojimi lipozomálnymi produktami, ktoré milujem aj ja. Tieto produkty sú revolučné v oblasti výživových doplnkov, najmä pre ich výnimočnú vstrebateľnosť, ktorá sa preukázala aj na mojich krvných testoch. Až 8-krát vyššia absorpcia živín oproti bežným doplnkom, efektívna ochrana účinných látok, presné cielenie do buniek a optimálne dávkovanie, pričom vedecké štúdie potvrdzujú, že lipozomálne doplnky významne zvyšujú hladiny účinných látok v krvi v porovnaní s tradičnými formami. Adel Davis ponúka širokú škálu fóriem výživových doplnkov vrátane kapsulových, lipozomálnych a práškových, aby vyhoveli potrebám každého zákazníka a dokonca majú aj produkty pre najmenších. A navyše môžete využiť zľavový kód Natalia20 a máte 20% zľavu na celý nákup. Link na e-shop nájdete v popise a teraz si poďte užiť dnešnú epizódu. Super, keď hovoríš, že trénovanie, tak treba podotknúť, že si vytrvalostný bežec a duatlonista. O tom sa budeme tiež rozprávať, ale už keď sme načrtli tú našu školu, tak ktoré predmety ťa utvrdili v tom, že áno, toto chcem určite robiť, že túto vekovú kategóriu chcem trénovať? Najmä tie predmety zo špecializácie, čo sme mali tu špecku kondičný tréner, od jednotky v podstate až po tú šesku. Špecká je špecializácia. Špecializácia, tak, aby bolo chápané. Čiže v podstate toto najmä profesor Pupiš, ten mi dával ako dosť veľké také rozumy, čo sa týkalo vytrvalostného tréningu. To je človek ozaj s obrovskou kapacitou. Koniec koncov som ho mal ako školiteľa, či bakalárka, či diplomovka. A ďalej ma veľmi v tom utvrdil aj doktor David Brun, ktorý nás prebral vlastne potom v tom 3. ročníku. Ale on potom z toho iného hľadiska, nie z toho vytrvalostného, ale práve z toho, že aj tá silová zložka je v tom športe dôležitá a pre vytrvalca ešte viac dôležitá. No a ja som to vlastne pochopil potom, keď som tú silovú zložku naozaj zaradil do toho tréningu, že tá výkonnosť išla rapidne hore. A znížilo sa riziko zranení, teda nebol som tak často zranený, nebolelo ma v podstate nič, sa dá povedať, a aj z toho nižšieho tréningového objemu som dokázal ísť lepšie výkony. Čiže špecializácia mi dala v tomto smere určite najviac. Samozrejme aj psychológia športu, ktorú sme tam mali. To bol super predmet. Najmä v tej komunikácii. Tam fakt, či už s deťmi, či už s dospelými, alebo s kýmkoľvek, s mužom, so ženou, tam sa to predsa len líši, obidvaja to vieme. A hlavne z tohto smeru tá psychológia športu mi dala veľa, a nie len na škole, ale aj v rámci školení pri tréneroch v škole. To v podstate robil takisto doktor Slížek, alebo už je tuším docent, neviem či nie. Čiže špecializácia a psychológia športu, čo sa týka do tréningu, určite najviac.
Takže keď to tak máš spätne zhodnotiť, vrátil by si sa na tú školu nie kvôli zážitkom, kvôli tomu, že sme boli naozaj super partia, ale dala ti tá škola naozaj to, čo si očakával? Určite by som sa vrátil, lebo ja to nepovažujem za zabitých 5 rokov, ale práve naopak za tých najlepších 5 rokov aj z hľadiska nadviazania kamarácia, by som povedal takých, že celoživotných, ktoré zostanú do konca života. A ešte by som samozrejme aj tých vedomostí podotkol, lebo však preto sme tam išli. Musím povedať, že ten učiteľský smer nebol úplne to, čo ma naplňalo. Nikdy som nebol úplne presvedčený o tom, že budem raz učiť, ale musím povedať na druhej strane, že po tej praxi, ktorú sme mali tú dvojtyžňovú a po jej absolvovaní, by som s tým nemal problém. Samozrejme závisí opäť, že kde. Lebo na tej základnej škole je to, musím povedať, že v poriadku, v pohode. Je tam ešte nejaký ten rešpekt, ako by som povedal, aj dosť veľký, že tie decká to rešpektujú. Ale už potom na tej strednej už ten rešpekt voči tomu učiteľovi upadá a ten učiteľ má, by som povedal, veľmi zviazané ruky v tom, ako motivovať tých študentov, v tom, aby sa aktívne hýbali. Je to už tam veľmi o tom, že je to individuum, 18 rokov, 17 rokov, takmer dospelý človek, má vlastnú hlavu a ja ako učiteľ, môžem sa snažiť koľko chcem, pokiaľ nebude záujem z tej druhej strany. Ale to isté asi aj v tréningu. Pokiaľ není záujem od zverenca, môže mať najlepší tréningový plán, môže mať najlepšieho trénera. Pokiaľ ho on nechce urobiť a pokiaľ ho on nespraví, tak jednoducho to nebude fungovať. Ja som chcela byť vždy trénerka skôr ako učiteľka. Sice máme vyštudovaný ten istý odbor, že kondičné trénerstvo a učiteľstvo telesnej výchovy, ale mne sa páči práve na trénerstve to, že tie ľudia prídu za tebou a oni chcú, že ich do toho nemusíš nútiť. Sice samozrejme ja trénujem iba ženy, takže sem tam nejaké tie menštruačné a PMS fázy prídu, kedy ich treba trošku do toho dokopať, ale viem, že keď sme aj praxovali na škole, tak bolo to s tými deťmi veľmi zaujímavé. Ja som si povedala, že toto nie je úplne môj smer, takže som rada, že sa ti aj vlastne škola, že ti v tomto tak pomohla utvrdiť sa v tom, že čo chceš robiť, čo je pre teba vhodné. A častokrát som počúvala, že keď som povedala niekomu, že študujem kondičné trénerstvo, tak povedali, že wow, že však tam nič nerobíte, že tam iba športujete, tak aký máš na to názor? Lebo podľa mňa je to až veľmi dehonestujúce tú školu takto zhádzovať, lebo podľa mňa je to úplne super. Je to všestranný rozvoj a ešte chcela som k tomu povedať, že vlastne jedna moja kamarátka, ona mi povedala, že ona by to v živote to napríklad nedokázala a ona vyštudovala právo a ja som jej zase povedala, že ja by som nikdy právo asi teda nedoštudovala, lebo nie som úplne ten typ, ktorý by sa dokázal takto, že bifliť a ona zase naopak, že pre ňu jej prišla tá naša škola veľmi ťažká a mne zase naopak jej škola, čiže každý je určený na to svoje. Ja by som povedal, že to je o človeku. Poviem každému, dajte si prihlášku, vyskúšajte si to, budete mať rovnakých 5 rokov ako my a tam zistíte, že keď ste nemali základy z gymnastiky na základnej, na strednej škole, keď ste nemali základy z atletiky a nevenovali ste sa športu, že to není až tak jednoduché, pretože tá teória sa dá vždy naučiť. Ja nehovorím, že je ľahké sa naučiť teóriu, určite je to časovo extrémne náročné, hlavne čo sa týka biológie, chémie, fyziky a hlavne týchto prírodovedných vied. Je to určite náročné na množstvo učiva a prebrané látky, ale mať do toho ešte aj zápočty a skúšky, kde potrebujete mať fyzickú zdatnosť a robiť jednotlivé prvky cvičenia z gymnastiky, ktoré ste nikdy v živote nerobili, tak na kladine, na hrázde, na kruhoch. Povedať, že je to len o tom, že tam len športujete a nič nerobíte, je z môjho pohľadu odvážne, lebo takisto sa musíme učiť aj tie základy z fyziológie, z anatómie, ďalej z tých biomechanika a nehovoriac o tom, či chceme byť učiteľom, nechceme byť učiteľom, musíme sa učiť aj ten základ z tých pedagogických vied, čiže to je, by som povedal, ešte niečo do plusu, tá zložka pohybová, ktorú musíme vedieť a musíme fakt vedieť, či je to gymnastika, či je to plávanie, či je to lyžovanie, bežecké lyžovanie, atletika, športové hry. Tam treba podotknúť hlavne to, že my sme tam nemali naozaj že iba praktickú časť, že nekopali sme len tak do lopty, ale my sme sa učili, ako učiť. Presne tak. Niekto si to bere, že len športujeme, ale v prvom rade musíme vidieť, ako sa to má vyučovať. V druhom rade my to musíme vedieť,
fyzicky dokázať a technicky správne predviesť, čiže preto tam športujeme na tej hodine. A potom to najťažšie je naučiť to tých druhých a vedieť to poskladať tú hodinu, vmestiť sa do 45 minút. A namotivovať všetkých, aby ich to stále bavilo. A uvedomiť si, že vlastne 45 minút nie je 45 minút, ale reálne nejakých 27, hej, keď si to tak zoberieme a spočítame. No, takže není to len o tom športovaní a povedal by som, že každá škola má niečo do seba, každý odbor je v niečom iný náročný. Áno. A pre niekoho bude to kondičný trénerstvo jednoduché, hej, že si bude mysleť, že, wow, že to je nič. A pre niekoho zase náročné. Povedal by som je toho človeku. Určite, akože každý berie ako najťažšiu školu medicínu, to absolútne nevyvraciam, lebo je to za mňa fakt, že najťažšia škola, lebo popri tom si nemôžeš nájsť podľa mňa ani žiadnu brigádu, lebo naozaj si ponorený v tých knihách poriadne. Ale len som tak chcela uviesť na pravú mieru, že zase nebola to úplne najľahšia škola. Akože mali sme tam strašne veľa teórie, ako si hovoril, antropomotory, biomechanika, ťažiska tela, výpočty, matematika, všetko možné, biológia naozaj ťažká a do toho sme ešte museli fakt, že veľa trénovať každý jeden šport. Že to nebolo len, že ty máš atletiku, tak ideš, stále budeš vlastne len trénovať atletiku. Ja som má fitness, tak nebudem sa len cvičiť, ale ja som musela tiež plávať a hlavne vždy, keď som vysvetľovala, že o čom je naša škola, tak tam to nebolo vlastne len, že my máme podať výkon, ale my sme mali vedieť aj pravidlá, aj technicky správne, aj vlastne aj na ten výkon ísť. Takže do všetkého sa takto zmestí. Takže mne dala škola veľmi veľa, aj hlavne veľmi veľa disciplíny, aj takého sebarozvoja. A mali sme super profesorov, podľa mňa. Určite, ja sa nemôžem sťažovať ani na tú zostavu vyučujúcich, čo sme mali. Ale ja si myslím, že my sme ťažili z toho kolektívu hlavne. Nebolo nás nejako extrémne veľa, ale o toto bolo súdržnejšie. Čiže tak lebo všetky vyhodili v prvom ročníku. Na to obdobie budem fakt, že veľmi dobre spomínať. Tam sú ozaj kamarátstva do konca života. No a s väčšinou ľudí som takmer v kontakte stále. Však Janči je stále tu v Bystrici, s tým sa sem tam aj stretnem. Takže... Áno, Janko Šuňar, verím, že aj on niekedy ku mne príde. Treba ho zavolať. Určite ti má čo povedať. Aké sú podľa teba najdôležitejšie vlastnosti a schopnosti trénera, dobrého trénera? Ja by som povedal, že empatia, asi tá úplne prvá. A potom som povedal nejaká tá schopnosť vedieť správne vyhodnotiť ten cieľ toho človeka, ktorý si dá. Hej. Pokiaľ začínam behať a dám si cieľ, že chcem ísť maratón pod 3 hodiny, tak vedieť mu to nejako ľudsky vysvetliť, že to není v ľudských silách. A byť v podstate ako tréner takou brzdou, ale v tom dobrom slova zmysle, lebo často je to tak, že ten športovec chce, ten strašne veľa chce a zodral by sa v tom športe a práve vtedy musí prísť ten tréner a vedieť zatiahnuť tú ručnú brzdu a zhodnotiť, že aby toho nebolo veľa. Aby neprišla nejaká únavová zlomenina, pretrénovanie, lebo v podstate to sú tie hlavné príčiny, prečo nám vyhoria športovci, prečo to nedotiahnuť ďalej a od toho by mal byť ten správny tréner. Vedieť, kedy zbrzdiť toho športovca, vedieť, kedy ho zase nakopnúť, aby pridal. Ale povedal by som asi tá empatia, že to je to najviac jednoducho. My sa samozrejme tu bavíme o tých rekreačných športovcoch a zase nesmie byť ani ten tréner nejaký veľmi ambiciózny. Musí mať na pamäti, že ten bežný človek má zamestnanie. Ten bežný človek má rodinu. A až po týchto všetkých dôležitých veciach a povinnostiach príde na to ďalšie miesto, ten šport, kde chce vypnúť hlavu, zašportovať si. A práve ten tréner musí mať na rozume to, že ten tréning mu nesmie zasahovať do týchto sfér. Že má vyplňať ten jeho voľný čas a musí to tomu prispôsobiť. Čiže aj náročnosť tréningu a v podstate musí to byť primerané. Ako náhle ten človek pociťuje, že mu to zasahuje do rodiny, do práce, už to není v pohode a je potrebné to z môjho pohľadu nejako pozmeniť, upraviť. Napríklad ja robievam takú vec s mojimi ľuďmi, ktorých trénujem, že nie je tam nejako extrémne veľa tréningov a keď viem, že je proste pracovne vyťažený, OK, napíšem ti štruktúru do toho týždňa, ale zahrať si to podľa seba. Ty vieš, kedy máš čas. Ty vieš, kedy si v tej práci, vieš, kedy s nej prídeš, vieš, ako sa cítiš. Ale toto je v tom týždni treba urobiť. Ale kedy to spravíš? Či je to pondelok, či je to útorok, to už u mňa nehrá veľkú rolu. Proste to treba len odrobiť v tom týždni.
Áno, ale niekedy treba aj podotknúť, že treba vystúpiť z tej komfortnej zóny, že netreba teraz, keď sme povedali, že stačia ti 3 tréningy, tak aby neboli odflaknuté, ale naozaj, že aj tá štruktúra, objem a intenzita, frekvencia tréningov, oni sa stále dodržujú, aby boli výsledky. Je to o tom, že sú to síce 3 tréningy, ale o to kvalitnejšie ich treba odrobiť. Hej. Napríklad ja, čo mám 5 tréningov, 6 tréningov, no bývalo ich aj 14 za týždeň, teraz už je to podstatne menej. Ale mám viac priestoru na tú takzvanú vatu, urobiť ten objem voľnejšie, ľahšie. A u týchto ľudí, športovcov, by som povedal, k tomu sa určite dostaneme, že tá rekreačná, tá komfortná zóna, vystúpenie z tej komfortnej zóny, najmä v tom vytrvalostnom športe, nie je to, že ja pôjdem extrémne rýchlo. Je to práve presný opak, že budem musieť ísť na začiatku extrémne pomaly, aby som sa potom vedel zrýchľovať. A toto, čo som sa stretol s ľuďmi, považujú za extrémne náročné dodržať. Hlavne na tom začiatku. Áno, lebo ľudia chcú všetko hneď, rýchlo, čo najrýchlejšie výsledky, čo najrýchlejšie všetko dosiahnuť, ale k tomu sa určite dostaneme trošku neskôr. Ešte mám poslednú otázku ohľadom tohto. Aký máš názor na povedzme víkendových trénerov, že tí, čo nemajú školu a tí, čo majú iba spravený kurz. Ak by som to uviedla na pravú mieru, alebo skôr, že taký môj pohľad na to, ja vôbec nedehonestujem ľudí, ktorí majú len kurz spravený, lebo poznám veľmi veľa kvalitných trénerov, ktorí si spravili len kurz, ale nikdy to nemôže ostať len na tom jednom kurze. Že vždy treba naozaj, že doplnkové kurzy si robiť. A však ja mám síce školu, ale mám ďalších vyše 30 odborných kurzov, takisto aj ty, že naozaj netreba zaspať na tých vavrínoch, ako sa hovorí, alebo stále sú nové a nové informácie, nové štúdie vychádzajú, takže stále sa treba vzdelávať v tom. Takže to som len chcela povedať, že není sú úplne nechcem povedať, na zahodenie tí víkendoví tréneri, ale treba sa vzdelávať. Takže aký máš na to ty pohľad? Ja by som povedal, že školou to proste nekončí. Určite nie. Sa musíš vzdelávať celý život, tak ako si povedala, tie trendy sú stále nové, vyvíjajú sa. Ja som zrovna ten konzervatívnejší typ, že tá škola mi dala strašne veľa a držím sa toho, čo sa mi osvedčilo. Nejako čas na tie ďalšie vzdelávacie kurzy nebol, keďže buď som bol na tréningu, alebo som bol na pretekoch. A rozhodne netvrdím, že víkendový tréner nemôže byť kvalitný tréner. Proste to netvrdím ani ja. Títo ľudia, ktorí sa chcú venovať trénerstvu, tak sa mu budú venovať a urobia si proste nespočetne veľa kurzov a môžu byť ďaleko lepší tréner ako niekto, kto vyštudoval tú vysokú školu. Povedal by som, že tým plusom tej vysokej školy je to, že tam máš ešte ten kvázi bonus v podobe toho učiteľstva alebo druhého toho probačného predmetu. Teda, že ak chceš byť učiteľ, tak ideš učiť a popri tom môžeš trénovať. Ale myslím si, že to, či človek má vysokú školu alebo nemá vysokú školu, neovplyvňuje to, aký je tréner. To, akým trénerom bude, o tom rozhoduje on sám. Čo tomu venuje, to sa mu vráti, tak ako v tréningu. Čo tomu dáš, to sa ti vráti. To je veľmi pekný point. Poďme premostiť už na teba konkrétne. Takže ty si vytrvalec a treba podotknúť aj to, že si duatlonista. Takže prečo pre Boha práve vytrvalostné behy? Ja neviem to ani takto povedať, alebo vlastne aj viem. Ja som začínal s futbalom asi ako každý chalan z dediny. Z malej obce pochádzam a dostalo sa to v tom futbale do bodu, že už som si povedal, že dosť. V niektorých momentoch sa mi nepáčil prístup niektorých spoluhráčov. A už som tak zvažoval, že či to má význam, keď ja tomu toľko dávam a niekto si povie, že nepríde na ten zápas alebo na tréning a aj doma sa obetovali tomu osu a nám sa to prispôsobovalo, lebo aj bratranec hrával futbal, aj brat hrával futbal. Čiže keď my sme mali zápas, tak proste sa to prispôsobilo nám. A mne sa prestal páčiť niektorý ten prístup, tak som si povedal, že je na čase to zmeniť, že chcem od toho športu niečo viac, tak som si vybral tú vytrvalosť. Vždy som vládal behať, chodieval som či už na základných školách na tie vytrvalostné behy, aj potom na strednej škole. Na tej strednej škole už dosť vážnejšie, lebo tam som práve presedol na tú cestnú cyklistiku. No, ono treba povedať, že ten duatlon neprišiel ako prvý, ono to začalo cestnou cyklistikou asi 2 sezóny. Tam som pochopil, že to asi nebude mať veľký úspech, lebo jednoducho nemal som na to hlavu. Jazda v balíku, extrémna rýchlosť. Hneď prvá sezóna, viac pretekov nedokončených ako dokončených. Stroskotalo to na výžive a pití, lebo jednoducho som sa bál v tej rýchlosti pustiť riaditka, najesť sa, napiť sa a to po tých 2 hodinách intenzívnej práce jednoducho
nohy odišli. Toto ja veľmi dobre poznám. Nechcel. Takže proste tie nohy odišli a povedal som si, že nechcem to zabaliť, chcem v tom pokračovať určite, predsa išlo do toho extrémne veľa času, išlo do toho extrémne veľa peňazí, strašne veľa hodín v sedle odsedených, som si povedal, že tohto sa určite nevzdám. A predsa tá cyklistika je taká droga, že s tým, keď človek začne, tak nevie prestať, aspoň z môjho uhla pohľadu. Tak som začal hľadať nejaké tie ďalšie metódy, že ako využiť tú zimu, aby som sa pripravil na jar. Tam som sa spoznal s mojím už veľmi dobrým kamarátom, Pálom Gáborom a prvým trénerom takto bežeckým, s ktorým sme začali behať. No a on mi asi po 3 týždňoch tréningu povedal, že Mišo, z teba nebude cyklista, z teba bude bežec. Jednoducho to tam videl, že som behával po 3 týždňoch tréningu. Čo ti meral svalové vlákna? Nie. On to videl proste z tých ukazovateľov. Ja som stíhal s ním behať relatívne v pohode. Ozaj, že ostré tempa. Najmä v hore sme behali, nie žiadne také, že dráha, proste lúka, hora a ideš, dusíš to, čo to dá. A asi po 3 týždňoch tréningu som na dedinskom preteku 10 zabehol ako tretí v poradí. To som mal vtedy 18 rokov. Bez nejakého bežeckého tréningu, tak on tam tak usúdil. No a musím mu poďakovať, lebo mal pravdu. A vlastne vďaka nemu som začal tie duatóny. Ja som mu povedal, že sa toho nechcem vzdať, tak mi povedal, že duatóny a že sú aj cestné. A tam som už videl, tá prvá sezóna taká kostrbatá, ale vždy sa mi darilo končiť do top 10, čiže som si povedal, že toto má perspektívu, má to určite nejaký význam. Takže sme to skúsili sezónu, darilo sa, no a potom už prišlo to štúdium na vysokej škole, tam už som prešiel čiste na atletiku, tam som sa čiste venoval len behu, lebo som bol pod atletickým trénerom. Tam sme boli 3 sezóny, tam sa to akože extrémne dusilo, čo sa tréningu týka. Ja si to pamätám. Tréner mi dal akože strašne veľa do výkonu, ale bohužiaľ bolo to aj na úkor zdravia. V 3 sezónach po sebe boli 3 zranenia. A si to uvedomoval v tom priebehu? V prvej sezóne až tak nie. V druhej sezóne už som nad tým začal trošku rozmýšľať. A už pri písaní tej bakalárky mi to bolo jasné, že takto to jednoducho fungovať nemôže. To sme vtedy išli o barličkách do školy, po schodíkoch a podobne, lebo prišlo nová zlomenia. A vtedy som si povedal, že už asi stačilo a že chce to opäť zmenu. A teraz už som vlastne 4. rok pod ďalším trénerom, takisto dobrým kamarátom Marekom Vojníkom. A tam som sa vrátil späť k tým duatónom, kde sa mi ozaj extrémne darilo. Najmä ten posledný ročník na výške, tak tam som bol dvojnásobným majstrom Slovenska. Podarilo sa mi vyhrať slovenský pohár, tam to bolo extrémne dobré. Osobák na 10 000 metrov na dráhe, čiže tam sa podarilo pozbierať úspechy. A vzýšlo z toho vlastne to, že mne ten multišport vyhovuje. Že ja čím viac tých športov mám, viem spraviť väčší objem, viem podať kvalitnejší výkon. Čiže ja v podstate čím viac behám, tým horšie mi to robí. Ale čím viac športov tam mám a čím viac objemu spravím, tak viem to udržať. Tá cyklistika mne extrémne pomáhala v tom behu. Extrémne, že vedel som spraviť väčší tréningový objem a vedel som to preniesť aj samozrejme do toho behu, samozrejme v zime. Bežky, silový tréning, všetko, taká tá kombinácia toho mi extrémne pomohla. Teraz je už toho trošku menej, ale nevzdávam sa, hej, berem to ako taký prvý rok, čo sme nastúpili do normálneho zamestnania, čiže aklimatizácia. Uvidíme postupne, že čo sa podarí. Super. Čo sa týka príbehu, často sa hovorí, neviem teda, že či je to mýtus, ak je, tak mi to vyvrať, ale podľa mňa nie až tak. Keď chceš byť dobrý bežec, musíš mať silné hamstringy? Určite áno, a nie je to len o hamstringoch, ale celkovo zadok, hamstringy, lítka, proste ten zadný reťazec musí byť silný a hlavne by sme nemali hneď začínať možno behať. Silová zložka určite patrí do vytrvalostného športu. O tom sa nemusíme baviť. To, že je podceňovaná aj niektorými atletickými trénermi, to je už druhá vec, ale už začína sa ten trend dostávať do tej vytrvalosti. Čiže to je super, že už čím ďalej, tým viac trénerov to začína do toho tréningu dávať, takže si myslím, že sa blízka na lepšie časy. Super. Aké najčastejšie chyby alebo mýty si myslíš, že robia začiatočníci? No tak teda asi to najväčšie, že buď behať hodinu, alebo pri najlepšom, ak vydržia, ale ja sa bavím naozaj, že o začiatočníkoch. No, však o začiatočníkoch sa bavíme, že takí, že chcú behávať, tak si povedia, ideme behávať a ten mýtus sú také 2 legendárne čísla, to mám ešte z čas, keď som robil tréningové kurzy u jedného môjho kamaráta, že buď beháme hodinu, alebo 10 kilometrov.
Aha, áno. Úplná topka je 2 v jednom, že za hodinu dáme 10 kilometrov. Hej, ale nikdy sme sa nedostali k tomu, že prečo vlastne tých 10 kilometrov, alebo prečo tá hodina. Ja si to vysvetľujem tým, že tá hodinka je ten čas tak relatívne, že nikomu nechýbam doma. Hej, a stíham to otrénovať. Tá 10 je zase také, že také jednociferné číslo, zabehnem, to není nič moc 9 km, ale už keď je tam jednotka 0,2 cifry, tak už sa môžem cítiť lepšie. Ale toto je taký prvý mýtus a druhý mýtus je asi ten, že keď som zabehol teraz 10 za hodinu, tak na ďalší tréning za 59 minút. Na ďalší za 58. A to tak vážne funguje, ale u týchto začínajúcich ľudí, že vážne to tak chcú. V tom tréningu to tak nefunguje, bohužiaľ. No. Tam sa to už trošičku mení. Čiže toto sú asi také najväčšie mýty, by som povedal, alebo ešte také, že po asfalte sa behať nemôže a všetci chcú ísť behať na tartane. A keď im poviem, že je to úplne naopak, že asfalt není taký škodlivý ako tartan na tie nohy, tak sú z toho prekvapení. Alebo celkovo, že nebehať, lebo že to škodí klbom a podobne. Tak ja neviem. No. Áno, akože zase treba povedať, že pri obezných ľuďoch je to zase iné, hej? Ale myslíme naozaj, že na začínajúcich bežcov. Ako tam sa bavíme, že nepovedal by som bežcov, bavíme sa, že celkovo, že o tej vytrvalosti, hej? Lebo ja nehovorím, ja nebudem diskriminovať a tvrdím, že aj z obezného človeka môže byť bežec. Ale predchádza tomu dlhé obdobie, kedy sa vlastne na to musí pripraviť, hej? Pre bežného človeka, čo má regulárnu hmotnosť, BMIčko mu sedí, hej, nemá nejakú nadváhu, alebo nadhmotnosť teda, aby sme boli terminologicky správni, tak pre bežného človeka bude v zóne 1, hej, do tých 75% maximálnej pulzovej frekvencie, nejaký ľahký beh ten tréning. Ale pre človeka, čo má tú nadhmotnosť, čo má tých kilo viac, tak to bude takisto tréning v zóne 1, len to bude chôdza. Ten tréning je úplne rovnaký. Zóna 1, zóna 1. Ideme o rovnaký energetický systém. Aj ten obezný človek, aj ten človek, čo má normálnu hmotnosť. Lenže on tým, že je ľahší, tak môže bežať. On, že je ťažší, tak ho to srdce nepustí, lebo tú masu nedokáže utiahnuť, nedokáže to srdce prepumpovať. A práve vtedy aj tie klby zaťažuje. Je rozdiel, keď 70-kilový človek preťažuje svoje telo dvojnásobkom hmotnosti, 1,5 až dvojnásobok hmotnosti vlastne zaťažujeme naše telo pri behu, lebo je tam ten dopad. Brzdíme to z nejakej výšky. A je rozdiel, keď má niekto 110 kg, hej, je rozdiel brzdiť 140, je rozdiel brzdiť 210 alebo 220 kg a o to ešte nehovoríme, keď sa ide z kopca, kde sa tá silová príťažlivosť ešte znásobuje, že to musíme brzdiť ešte viac. Keď to ťažisko tela, to ťa už ani nepustí. Ani ťa nepustí, alebo sa zgúľaš z kopca. Alebo ako pri najlepšie a spustí rýchlejšie dole. Lebo fakt, ľudia musia pochopiť, že to majú robiť v prvom rade pre svoje zdravie, až potom to môžeme robiť pre výkon. Takže poďme od začiatku. Hej. Som začiatočník, ktorý vôbec nikdy nebežal, možno tak na autobus. A čo by si odporúčil takto, že ako začať? Bez toho, že máme hrudný pás, bez toho, že nemáme žiadne hodinky, ani dobré topánky, tak kde začať? Akože určite nie, že ísť hodinu. Určite nie hodinu. V tejto zóne 1 v tréningových zónach sa trénovalo už dávno predtým, ako prišli športové hodinky, športové testre a hrudné pásy. Ale môžeš mi vysvetliť aj zóny, napríklad, že čo sú zóny? Máme tréningové zóny, je ich tých publikácií, tých metód je strašne veľa. Ja sa držím od Lawrensa Divalda, staršia publikácia, ale stále overená, má 5 základných tréningových zón, kde prvá zóna je ten objem, ktorý by mal tvoriť 80% z toho celkového ročného tréningového cyklu. 80% času, pozor, to je dôležité podotknúť, času stráviť by sme mali v tejto zóne. Potom máme zónu 2 až 3 a tá sa pohybuje od tých 75 do 85, hej, ale v tejto zóne trénujeme veľmi minimálne a dokonca, keď som len rekreačný bežec, tak mne netrénujem vôbec. Alebo len to 1% až 3. 1% z toho celkového času. A kvôli čomu? Je to taký začarovaný kruh, v ktorom keď trénujem, behám, tak v podstate dávam tomu veľa, ale vracia sa mi strašne málo. Je to strašne rýchle na to, aby prebehli tie pozitívne zmeny, ktoré nastávajú v tom pásme 1, v tej zóne 1. A zároveň je to príliš pomalé na to, aby nastali tie pozitívne zmeny, ktoré nastávajú v tom tréningu pri zóne 4 a zóne 5.
Áno, rozumiem. Ale keby to mám úplne zľahčiť, tak a premostíme nejako do toho môjho odboru, čiže to, keď to mám že úplne zjednodušiť, tak to je ako keby, že 5 dní v týždni dodržujem strávu, dietu a cez víkend sa dojem. Takže to je vlastne to isté. V podstate áno. Hej, že chceš robiť kalorické výsledky, chceš si tam dať tabuľku, chceš nejako strácať na hmotnosti, ale stále budeš jesť to isté. Hej, v takom istom množstve. Proste, že to nezmeníš. Ano. Tak to je presne ten istý tréning v tej zóne 2 a 3. Keď budem robiť stále dookola to isté, nemôžem očakávať, že sa zmení. Nemôžem od toho očakávať iný výsledok. To máme ako s varením. Proste keď raz nedám do tej polievky soľ, tak tá polievka slaná nebude. A môžem ju variť 100-krát, môžem ju variť 200-krát, ale bez soli slaná jednoducho nebude. Takisto, ja keď do toho tréningu nezaradím ťažké tréningy, kde sa zničím, fakt, že sa zničím, tak ja rýchlejšie nebudem. Ja to srdce neprinútim, aby pracovalo efektívnejšie. Ja ho neprinútim, aby prepumpovalo viacej krvi. Tam musí ozaj dojsť k tomu náročnému tréningu. Že ja tú svalovú bunku vyberiem z energie, úplne ju vyždímem, dám jej opäť čas, aby nabrala naspäť tú energiu. Približne tých 48 hodín to trvá a zase ju vyberem. A týmto ja vlastne získavam ten zlepšený výkon. Nie tým, že budem stále dookola behať rovnako. Áno, to isté platí aj v silovom tréningu. Určite áno. Nemôžem stále robiť maximálky, lebo jednoducho sa neposuniem ďalej. Zaujíma ma, ako vyzerá taký bežný deň duatlonistu. Od rána do večera, dokým nejdeš spať. Tak, závisí to od toho, že v akej fáze sa nachádzame. Hej, keď je to tá jeseň, začiatok jary, tak je to najmä o tých objemoch, teda, že treba najazdiť aj ten cyklistický objem, treba aj ten bežecký objem spraviť. Vrátil by som sa k tým časom na výške, lebo teraz to nevyzerá úplne ideálne popri zamestnaní, ale keď som bol na výške, tak to vyzeralo asi tak, že som sa prirodzene budil medzi tou 5. a 6. Dal si nejaké raňajky, o 7:30 som mal prvý tréning, záviselo od dňa, buď to bol nejaký výkus 12-kilometrový alebo nejaký cyklistický. Od 7:30 ja si pamätám, že my keď sme začínali školu nejako o 7, tak ty už si mal dávno odbehané. Hej, lebo sa nedalo inak, hej, to bola už potom, že škola, takže hlavne za to, ale potom už to išlo do takého štádia, že som mal režim, ale väčšinou to bolo silový tréning, bežecký tréning, cyklistický tréning. Čiže trojfázové tréningy? Samozrejme, dakedy boli aj 4-jednú sezónu, som koketoval s triatlonom, ale to bolo také, že dosť ťažké udržať. Takže sa ťa vôbec na stravu nejdem ani pýtať, pri takomto výkone je už viac menej jedno, aký máš kalorický príjem. Tak robíme to preto, aby sme jedli. Áno. To není ničím, že to není tajomstvo. Každý vytrvalec to robí preto, aby mohol jesť. Čiže akože určite si treba sledovať, čo jeme. Netlačiť do seba zbytočne pohotovary. Sám som skúšal nejaké veci na sebe, že vysadiť pečivo, niečo. Nedá sa to. Mne osobne sa to nedalo jednoducho. Pri takýchto objemoch tréningoch si manipuloval ešte aj s takýmto pečivom? Hej, ale to som bol ešte, že na strednej škole tuším a že povedal som si, že vyskúšame. Veľmi rýchlo sme z toho vypadli a skončili, lebo nedá sa to. Proste to pečivo je zdrojom tých pomalých sacharidov a jednoducho keď ide človek na 5 hodín na bicykel, na 6 hodín na bicykel, alebo som mal víkendy, kde som 12 hodín odjazdil za sobotu, za nedeľu. Proste tie sacharidy potrebuješ, to bez toho to nejde. Boli nejde. preteky? Nie, to boli tréningy. O 10. som sa zobral, o 3. som prišiel domov. A to si chodil sám? Nie, väčšina. Či bol nejaký odhodlaný človek, ktorý chodil s tebou 12 hodín na bicykli? No, tak akože za víkend, hej, čiže 6 hodín jeden, 6 hodín druhý tréning. Ale môj brat by sa určite pridal. Hej, jasné, ale my by sme sa k nemu pridali asi na prvé 3 km a potom by sme mu povedali, ďakujeme ti, Erik, ale už si pôjdeme svoje, lebo to je výkonnostne je určite niekde inde, ale vždy sme boli partia. V tej dobe, keď som bicykloval, sme boli ozaj veľké skupiny a jazdil som najmä aj cez COVID, keď bolo to obdobie už počas vysokej, tak som jazdil s trénerom. Tam u nás doma akože 60-tník, ale rozkvačkal by veľmi veľa mladých jazdcov po ceste. Takže duatlon, a respektíve aj triatlon, alebo celkovo nejaká atletika, ono sa to delí na sezóny, lebo u nás je napríklad jarná, jesenná. Máme to aj my podelené. V podstate ten triatlon sa robí najmä v lete. A len v lete, lebo keď v decembri zamrzne voda, tak už sa tam veľmi plávať nedá. Jasné, tak ale ty robíš duatlon. Hej, a to isté aj duatlon. Duatlon je v podstate príprava pre triatlonistov do sezóny, lebo už je tam taký ten prechod. Odbehne depo, bicykel depo,
zase beh. Hej, čiže pre nich je to taká príprava na ten triatlon. Samozrejme sú v tom aj majstrovstvá Európy. Normálne to spadá pod multišport, pod Európsku triatlonovú úniu. Ale ja hlavne ten duatlon, pretože ja som neplával od malička. A v triatlone už keď stratíš plávanie, najmä na týchto šprintových vzdialenostiach, môžeš byť vynikajúci cyklista, vynikajúci bežec, už to nedobehneš. Sila toho cyklistického balíka sa tam pretaví. Čiže keď ich už stratíš, tak už ich nedobehneš. Takže aby sme aspoň tak v skratke povedali, taký bežný deň duatlonistu. Tréning, jedenie, spánok, tréning, jedenie, spánok a zase tréning. Hej. Čiže tréning, výživa, regenerácia. Áno, nedá sa tam nejako viac toho manipulovať s tým. Ja si a dôležité to dodržiavať hlavne. No. Ja si pamätám, že na škole som sa ťa často pýtala, že či máš aj nejaký osobný život. Hej, no tak som sa socializoval na tréningu, nie? Na tréningu Ako poviem to tak, že nemal som ja potrebu nejako chodiť do barov a podobne. S tými ľuďmi som si fakt nemal čo povedať. Viac som si mal čo povedať s ľuďmi na tom tréningu. Či už ohľadom tréningu, pretekov. To sme boli partia, súdržná sranda na preteku, na tréningu všade. Nikdy som nevyhľadával taký život. V podstate ten trend, čo si videla na vysokej škole, bol nastavený od strednej školy. Na strednej škole som chodil dokonca behávať o 4:30 ráno v decembri -21, aby som si po obede po škole mohol ísť cvičiť. Tak ale na výške, tam sme si všetci rozumeli. Sice sme mali každý iné zameranie, ako Janko mal brazílske jiu-jitsu, ty atletiku, Tomáš mal basketbal, ja cvičenie, takže každý mal iné zameranie, iný cieľ, ale zároveň... ten šport to spojovalo. Sme mali to isté spoločné, že sme športovci, takže sme si vždy mali čo povedať. Ako ja nemám nič proti nikomu, každý nech sa ide zabaviť, nech sa baví, úplne to patrí k životu. Len nech mňa niekam na silu nevolá, lebo toto nemám rád. Proste ja keď raz poviem nie, tak to znamená nie. Myslím si, že som sa vyjadril jasne a proste tam to hasne. Mám nejakú filozofiu, tej sa chcem držať. Áno. Týmto by som rada ukončila verejnú časť na YouTube a my sa presunieme na platformu Hero Hero, kde máme uzavretú komunitu, takže položím tam Miškovi bonusové otázky, bude to ešte veľmi zaujímavé. Vidím to ešte na takú dobrú polhodinku. A taktiež na Hero Hero na mojej platforme herohero.co/transformpro nájdete recepty rozdelené na slané, sladké, edukačné videá, nejaké techniky cvičení a takže vidíme sa tam. Majte sa pekne. Aké sú najčastejšie mýty alebo dezinformácie, s ktorými sa stretávaš vo svojej takejto bežnej praxi? Ja sa ešte stretávam s tým, že to dávajú za chybu tomu športu, že vlastne ten šport im škodí. Takže prečo pre Boha práve vytrvalostné behy? Čiže hneď na začiatok nebežať? V prvom rade to musíte chcieť vy, nie váš tréner. Keď chceš byť dobrý bežec, musíš mať silné hamstringy? Tie výsledky prídu, ale musíte byť trpezliví.